Nakoniec tohoto nášho aktívneho dňa sme nachystali takú schôdzu. Ide o spoločnosť radiologických asistentov Slovenskej republiky, ale nie je problém, to je pre radiologických asistentov alebo technikov, to je jedno, ako to nazveme. Poprvé, chcela by som obyčajný, normálny, bežný, každoročný problém členstvo v spoločnosti radiologických asistentov. Urobili sme nie štatistiku, ale máme konkrétny zoznam tí, ktorí sú členmi radiologickej spoločnosti a tí, ktorí sú členmi komory. Už vieme, aký je rozdiel medzi dvomi členstvami? Dobre, vieme. Spoločnosť radiologických asistentov je aj členom Európskej federácie radiologických asistentov. Tam nie je člen jednotlivec, ale nejaká odborná spoločnosť. Platí sa tam členstvo. Členstvo sa platí podľa počtu členov tej danej spoločnosti. Nakoľko my stále vykazujeme 342 členov, platíme tam 110 eur ročne. Tých platiacich členov nie je 300, koľko som povedala, ale keby sme to veľmi podrobne zrátali, tak je z nich asi tak polovička. Niektorí ste sa prihlásili, možno nechcem nikoho uraziť, budem hovoriť v množnom čísle, dobre? Ste sa prihlásili, 2009 bola založená táto spoločnosť. Niektorí sa prihlásili, poslali prihlášku, raz to zaplatili, potom koniec. Alebo sporadicky sa to platilo, že keď išiel dotyčný na konferenciu, zaplatil členské. Evidencia je od vzniku prihlášky, to znamená 2005, to je jedno, ktorý rok si zoberieme. A keď tam vznikne jeden rok mínus, môže dotyčný byť považovaný za nečlena. Stanovy máme, kde v stanovách je, že členstvo danej spoločnosti zaniká nebodaj smrťou, čo teda nechcem v žiadnom prípade, alebo vylúčením toho dotyčného kvôli týmto, že nesplňa svoje povinnosti, a to je platenie členstva, že vylúči výbor, ale tu musí podať písomne, že vystupuje z danej spoločnosti. Takže chcela by som, tuto viem, že niektorí ste členmi tejto spoločnosti. Väčšina tu nie je, že nech si každý zváži, že či chce byť členom tej spoločnosti, alebo nechce. Nikoho nenútime, je to občianske združenie. Niektorí sme členmi aj komory, aj spoločnosti. Takže je to na vás, aby sme zbytočne neinvestovali do niečoho, čo nie je potrebné. A potom, aby zase to nevzniklo, že nie je členom, lebo členstvo ani v komore nie je povinné. A keď niekto je registrovaný len a nie je člen ani tam, potom sa diví, že prečo je 50 eur konferenčný poplatok. Takže každý z nás niekam musí patriť. Je to normálne, ľudské. Takže boli aj návrhy, že aby sme zoznam dali na internet, že kto koľko nezaplatil. My sme už aj dopisovali, je to od 2005 dosť také, boli sumy nižšie. Na jednej konferencii sa schválil 15 eur na rok ako členský poplatok, takže je to taká príšerná suma, aby niekoho to obmedzovalo v tomto členstve alebo spolupatričnosti. Takže je to na vás,
jak sa rozhodnete, ale pre tých, ktorí budeme dopisovať s tými ešte posledný krát, že buď chce byť členom, alebo nechce byť členom. Je zbytočná tá administratíva, je z toho takéto zoznamy zbytočné, čo nie je nutné. Tak. Kto čo navrhuje? Neviem, nebudem tu mená čítať, nebudem to... Niekto ani nevie, že existuje spoločnosť radiologických asistentov, predpokladám, takže tiež nemusíme rozoberať. Sú pracoviská, kde hromadne celé oddelenie je členom a nepozastavuje sa na tom ani jeden, že prečo áno a prečo nie. To sú štátne, sú aj súkromné, dokonca sú aj malé pracoviska, kde jeden alebo dvaja kolegovia sú a tie sú členmi spoločnosti, takže rozhodnite sa, niekam musíte patriť, tí, ktorí niekam nepatríte. Registrácia je daná zákonom, čo je povinná. Registrácia do komory nie je členstvo. Takže teraz ideme o členstve sa baviť, pretože toto podujatie, keď tu je 50 eur konferenčný pre nečlena, na budúcej konferencii môže byť aj 100. Z niečoho takáto konferencia musí byť realizovateľná. Sponzorov máme síce, ale to nie je všetko. Takže keď nebudeme mať peniaze, nebudú konferencie. Ľahká matematika. Vy potrebujete kredity, takže aspoň takýmto spôsobom sa musíme aj stretávať, aj sa vzdelávať. Kolega Janko nevedel, že budú aj také, akože dnes akurát boli tie chrbtice, si nechtiac povedal, že chýba vzdelávanie pri snímkovaní chrbtice, just to bolo, takže aj na to. Že? Takže sa vyjadrite, že ako to vyriešiť. Všetci ste spokojní, áno? Dnes zase 4 ľudia tady budú za vás niečo riešiť a vy to potom budete všetci komentovať na Facebooku, aký je neschopný výbor. Tak sa konečne už nejako trošku rozhýbme, lebo tudy cesta nevede. Proste, my sme tu nejaký výbor, ale my nie sme tu na to, aby sme tu boli. Vy, keď nie ste spokojní, tak nás vymente. Na to sú voľby a určite si sem niekoho, koho chcete a komu veríte alebo dôverujete, ale proste byť členom znamená platiť členské. Ak budeme mať členské, môžeme chodiť na konferencie niekde do sveta, lebo aj to stojí peniaze. Keď my sa chceme zúčastňovať nejakých jednaní toho európskej spoločnosti, není problém tam ísť, ale je problém začať tam ísť. Čiže keď nebudeme mať podporu od vás, tak potom akože my nemôžeme niekde figurovať, kde nemôžeme ísť a vy takisto, keď idete sem, tak sa snažíte si nejak tú cestu uhradiť cez sponzorov a cez niekoho, tak my nemôžeme na takéto veci oslovať sponzorov. Sme nejaká spoločnosť, ktorá chce niečo urobiť pre vás a ak to nebudeme takto robiť, tak potom sa na to vykašlíme a bude teda sekčná komora, jedna, tam to budeme platiť a tam budeme všetci schovaní. Len tam je 11 odborov, si uvedomujeme. No, budeme tam schovaní, to som chcel povedať. Tak, jak bola, kedy bola Slovenská lekárska komora, tam sme boli takisto schovaní. V Čechách idú teraz cestou spoločnej komory pre všetkých zdravotných pracovníkov. Som teraz bol v Brne s tým pánom predsedom Krahulom a ako sú to veľmi, veľmi, veľmi ťažké jednania. Pretože každý si chce ukradnúť ten najväčší kus pre seba a ak to bude cesta jednej komory, čo pani ministerka myslím teda deklaruje, vytvorí sa jedna komora, ono to má svoju logiku, ale ak budeme takýto pasívni, ako sme teraz, tak tam budeme úplne nikto. A budú si s nami sestry robiť, čo len budú chcieť. Ešte takáto vec bola,
komunikujeme podľa určitých teda medziak normy s tou federáciou. Došiel jeden dotazník, to bolo preposlané. Ja som si dala tú prácu, že som im to doslala. Ich zaujímalo, koľko je členov spoločnosti, koľko je radiologických technikov u nás, čo je nezistiteľná záležitosť v tomto obrovskom štáte, pretože nie sú všetky zaregistrovaní. A to je chyba. Možno vy ste tu všetci, sa ospravedlňujem, ale zásadná chyba, a to sú odštátnené pracoviská, možno len jedno pracovisko mamografické, kde dotyčná osoba ani nevie, ten zamestnávateľ na to netlačí, pokiaľ to nie je naozaj obrovské pracovisko alebo nejaký uvedomelec vo vedení. Takže treba aj takýmto spôsobom, internet v dnešnej dobe u nás vôbec nie je problém, ani jeden národ alebo jeden štát tak rýchlo neprešiel do používania mobilov a internetu ako na Slovensku, si myslím. Takže máme aj stránku a treba to aj sledovať. A hlavne aj komora má svoju stránku a tá registrácia pre každého je povinnou záležitosťou. Už len z toho dôvodu, aby sme vedeli zmapovať, že koľko vlastne nás je. Koľko študentov vychádza, to vieme, teda vieme v Bratislave, v Košiciach už je to problém. A dokonca študenti sa hlásia za členov. Dokonca jeden študent, ktorý študuje v Srbsku, tak sa prihlásil ako za člena tejto našej spoločnosti, lebo čítal to na internete. Takže čo robia na Cypre, sa hlásia, pretože od nich žiadajú, aby boli organizovaní v nejakej, alebo členní v nejakej odbornej spoločnosti. Takže to sú naši, ktorí vonku robia. Takže to sú také veci, ja viem, že tu tak, kde do nejakého členstva niečo platiť, ale musíte si uvedomiť, že je to nutnosť. Ani jeden odbor v zdravotníctve, keď zoberieme nelekárske odbory, dokonca ani naši radiológovia nie sú tak organizovaní ako my. To je jednoznačné, ktorý odbor má takúto odbornú spoločnosť. Nemá. Takže si myslím, že je nás zhruba asi 1200, neviem. Tak a ďalšia vec, potrebujeme, aby sme sa poznali medzi sebou, veď je to dobré, nie? Aby sme sa takto stretávali, či už v ľubohňanských kúpeloch, alebo v trenčianskych, turčianskych, je mi to jedno. Máme to už 2-krát do roka. Snažíme sa čo najefektívnejšie to urobiť, čo najčastejšie, len aj vy musíte niečo. Prosím. Ďalšia výzva tam bola, aby na také povzbudenie alebo prebratie, že radiologický technik roka, nikto sa na to neozval. Neverím tomu, že by niekto svojho kolegu, alebo ja už neviem, aj bývalého spolužiaka nemohol navrhnúť, že niečom je výnimočný. Myslím, že je medzi vami každý jeden je výnimočný, takže aj to je taká vec sa prezentovať, alebo dať sa do popredia. Teraz, čo teda ďakujem, že radiačná onkológia sú, dá sa povedať, malé pracoviska, je ich málo, že sú tak aktívni. Nukleárna medicína, bohužiaľ, to ani nemôžeme od nich očakávať, tam je minimálny počet ľudí, ale diagnostici, ako musíme sa vyvalovať na CTMR. Takže trošku aj také aktivity, aj v inej forme urobiť jeden pre druhého niečo. Väčšina ste už mladí, o chvíľku kto ma bude snímkovať.
Nepochopili. Dobre, takže tak trochu, keď chodíte na špecializácie, od toho aby sme sa poznali, sú externé bakalárske štúdia kvôli tomu, aby sme sa spoznali a boli spolu, ale tak, no. Nič. Povedzte niečo. Takže také aj z vašej strany nejaké iniciatívy, niečo nové, aby sme urobili, ja neviem, pre mňa, za mňa aj športové hry. Ale nie aj to. No. Že niečo, taká aktivita, nie vždy plakať, alebo byť nespokojný, sú veci, ktoré sú nemenné. Ale zase, keď v nejakej organizácii, alebo týchto, že čím viac ľudí je a tým viac sa drží pokope, tak viac dokáže aj vybaviť, nie? Sú ľudia, sú kolegyne, kolegovia, ktorých nepoznáme, určite. Verím tomu, že sú. A nemusíme ísť celú plochu Slovenska, stačí prejsť Bratislavu. Bohužiaľ aj to existuje. Takže niečo si vymyslíte, aby sme vedeli aspoň mena podľa abecedy jeden druhého. Ja by som chcela k tomu členskému, že keďže máme problém s tým členským, neviem, či ho vyberať, či to je problém, alebo problém je to, že máme takú slabú pamäť, že zabudneme zaplatiť to členské, alebo niečo podobné, tak ja by som chcela navrhnúť jednu vec. Najprv sa opýtam, že zdvihnite ruky, prosím vás, ktorí ste členom spoločnosti, čo ste tu. Aby sme vedeli približne, koľko vás tu je. Ďakujem. Chcem vás poprosiť, čo ste členovia, keď mi odovzdáte svoje mailové adresy, tak nie je problém začiatkom roka každému z vás napísať mail, kde vás upozorníme, že treba zaplatiť členské. Neposielame šeky, pretože niektorí chceli, aby sme šeky posielali. Bohužiaľ pre nás je to nákladné, pretože sú to všetko financie, ktoré zbytočne vyhodíme. Touto cestou, keby sme každému poslali mail, tak si myslím, že to je najmenej nákladné pre nás. Len my tie mailové adresy na vás nemáme. Niektorých už máme, ale nemáme všetkých. Tak ja by som vás chcela poprosiť, že aspoň tí, čo ste tu, keby ste potom buď ešte dnes, alebo v priebehu zajtrajšieho rána, keď ešte budú prednášky, na jeden papier mi napísali vaše mailové adresy, aby sme urobili nejakú takú databázu mailovú tých členov, aby sme sa s nimi vedeli spojiť nejakým spôsobom. Možno, že to pomôže aj tomu členskému, že to členské sa potom skôr zaplatí. Neviem, vyjadrite sa, aký máte k tomu názor. Tie e-maily sú najlepšia vec, podľa mňa. Tie e-maily sú najlepšia vec. Je to najlacnejšie a myslím si, že najjednoduchšia cesta. Tak si to skopne, dá si to do internet bankingu a je to potom... Najlepšia vec je dať si trvalý príkaz. Tak. A keď ho nechceš platiť, tak to zrušíš a je to tak, jak to mám ja. Ale aj dá sa ju tie maily v pohode, není problém. Nechceme zdvihnúť členské v žiadnom prípade, ja si myslím, že 15 eur je taká hranica, aby sme sa uživili, aby sme mohli si usporiadať tieto podujatia. A to nám úplne stačí. Tých sponzorov, čo máme, tých niektorí ešte budú, ale viete, že čím ďalej, tým je to horšie. Dôvod, ďalšia výzva bola tam kompetencie. Treba prerobiť aj koncepciu radiologickej techniky. Koncepcia, ktorá bola navrhnutá ešte ministrom zdravotníctva bol doktor Zajac, tak pekne dávno, že áno. Je nutné, aby sme to prerobili. Niektoré výkony sú tam obsolentné, neexistujúce. Patrí to pre všetky tri odbory, to znamená radiodiagnostika, radiačná onkológia, nukleárna medicína. Ďalšia vec, kompetencie.
aké kompetencie, keď niektorí na pracoviskách necháte sa vydierať a znemožniť. Niektorí majú kompetencie, samozrejme samostatnú prácu, máte to v náplni práce, ale sú pracoviska, ktoré bohužiaľ asi nie. A aj to musíte dať nám návrhy, čo považujete za kompetencie. Aplikácia liekov a kontrastnej látky by som nedoporučila. Takže tí, čo na čierno aplikujete lieky, je to váš problém, ale nie preto, že tam hrozí, že by bolo nutné otvoriť ďalší študijný program, stojí to peniazy a tak my nie sme ani sestry, ani doktori, ani my sme radiologickí technici, kde je 80% techniky a možno 20, maximálne 20% medicíny. Takže to by som nie, ale skúste niečo navrhnúť, vymenala aj z terapie, aj z nukleárky, lebo zase pre nás je to dosť také, či v zahraničí majú niečo iné, alebo aby sme mohli dať aj návrh, aby to išlo do nariadenia, že aké máme kompetencie ako odbor. Pretože viem, že sú akože odbornou spôsobilosťou, so špecializáciou už aj vysokoškolsky vzdelaní a keď to zoberieme, všetci robia to isté. Takže aspoň vypracovať nejaký ten rozdiel alebo postupnosť. A to jedine cez to sa dá, ale na váš návrh môžeme vymyslieť čokoľvek, nemusí sa vám to páčiť. A nie je to náš ako zámer. Aj to je podpora odboru alebo nejaké napredovanie. Bola otázka management v radiológii. Čítali ste nariadenie vlády 256 z roku 2010, kde je písané do 2015, kto nemá manažment v odbore, hrozí tam, že nemôže byť vo vedúcej funkcii. U nás skončil manažment v radiológii asi 9 kolegov, ostatok nie, pretože bol síce otvorený ten program študijný, ale nikto sa nehlásil a nebol ani záujem o to, aby sa akreditoval. Takže aj to je na vás, že či to chcete, lebo v inom odbore nemôžete vyštudovať alebo získať diplom pre manažment v radiológii, že či sa to má urobiť alebo nie. To sú tiež existenčné potrebné veci pre vás. Takže zaoberajme sa s týmito vecami, lebo zase zákony, podmienky, nariadenia a už neviem už aký výraz dať, v každej miestnosti, v každej budove je niečo iné. Ani v rámci fakultných nemocníc nie sú rovnaké zákony. Takže toto keby ste nejakým spôsobom nám doručili alebo povedali, tak by sme mohli riešiť takéto veci. Aj to je o existencii odboru a vás. Ďakujem. Mikrofón ani to nepotrebujem. Nemá nikto nič k tomu, čo tu bolo povedané? Nikto nemá žiadny návrh alebo oponovať alebo niečo? Viete veľmi dobre, že 65-kou vaša pracovná činnosť neskončí. Takže keď niekto má nad 50, nie je to nikde napísané, že 65 odchádza do dôchodku. Takže nepoviem, že a mne je to už jedno, veď. Tak.
prevažná väčšina je mladých, tak nech sa páči. Aktivisti. Ako podľa vás riešiť to členstvo? Prosím? Povinné nemôže byť. Členstvo nemôže byť nariadené. To je taká normálna základná vlastnosť, že keď sa niekde prihlasím a som členom olympijského výboru, tak idem na olympiádu, alebo ja neviem. Proste, keď chcete niekde byť a chcete tam byť registrovaní, tak musíte si aj nejaké povinnosti plniť. Ja som členom bonsai klubu, tak si tam každý rok dám 300 korún a viem, že keď niekde majú nejakú akciu, tak tam dojdem a mám tam dvere otvorené. A takisto to platí aj tu, kto sem dojde, má dvere otvorené, kto sem príde bez členstva, takisto ich má otvorené, len ho to bude stať trochu viacej. A sponzori už natoľko takisto zmudreli, že prečo by platil sponzor niekomu členské 50 eur, alebo teda konferenčný poplatok 50, keď mu môže zaplatiť 25, pre nich sú to takisto peniaze. Takže on vám zaplatí 25 a povie, to je váš problém, že nie ste členom, trebárs. No ja neviem, kde je problém tiež, ja tomu nerozumiem, stále sa tu pýtame každého, kde je problém a od 2005 sú tu členovia, ktorí zaplatili 2005 a do dneška nemajú ďalšie príspevky zaplatené. A my ich akože môžeme vylúčiť, hej, ale ako budeme to musieť takýmto nejakým spôsobom urobiť. Snažili sme sa to riešiť, že teda skúsime nejaký pardon od nejakého obdobia, že by sme to odpustili. Dokonca bol to návrh aj generálneho pardonu, s čím ja osobne som nesúhlasil, lebo zase by to bolo voči tým druhým nefér, ale si myslím, že teda možno od nejakého 2009, alebo jak sme to hovorili, Jani? 2010. Od 2000, no a posledné 2 roky to sa dá ako odpustiť, hej. Ale myslím si, že zase tí ostatní proste dostanú list, že teda či chcú byť. A keď niekto nechce byť členom, to je veľmi jednoduché, napíšte list, že nechcem byť členom, ste odhlasení. A zbytočne to nebudeme potom platiť do nejakej Európskej federácie zbytočné poplatky. Lebo tie peniaze zase ostanú nám a môžeme ich použiť na niečo iné. Tak ja neviem potom, kde je problém. Nikomu to všetci to mlčíte, pozeráte na nás, že kde je problém, ale každý viete, kto ste kedy zaplatili a nie. My sme mali deti, aby sme vám my posielali stále nejaké upomienkové pozdraví, že zaplatie, lebo nemáte 3 roky, 2 roky, tak si pozrite do svojich účtov, alebo neviem, kedy ste naposledy platili. Alebo to fakt dáme teda na tú stránku, že kto kedy platil, pozrite si to tam. To nebude akože výstraha, ale teda, že kto kedy. A kto bude chcieť, tak si to zaplatí, a kto nie, poprosím vás, napíšte, nechcem byť členom a urobíme škrk a je to. Potom sa môže ľahko stať, že bude 30 členov spoločnosti. Takže neviem, akou cestou by sme mali ísť. Prosím? Keď to nie je povinné, to je veľmi ťažko niekoho prinútiť to zaplatiť. No ale o tom je to, že to sme občianske združenie. Hej? No. Ale povinná je registrácia v sekčnej komore medicínsko-technických laborantov alebo povolaní a ani to niektorí ako nerešpektujú. A to už je zákon. Tak nezaklatíte zákonnú poistku, tak čo sa stane? Nemusíte ju platiť. Hej, ale nabúrate a máte problém. To tu meleme dokola, každú konferenciu. Chcete to povedať na hlas? Potom, keď oni nie sú postihnuteľní nejakým Sú spôsobom. postihnuteľní len tým, že ich... Ale teraz momentálne, keď hovoríme o tom členstve v spoločnosti, tak prečo som sa teda prihlásil do spoločnosti, keď neplatím členské? Tomu ja nerozumiem, lebo veď už to Peťa hovoril, že keď sa niekde prihlásim, je logické, že som tam členom, tak to členské tam platím. Pokiaľ tam nechcem byť, tak sa odhlasím, hej? Ale platba členského je jedna zo základných povinností člena každej organizácie, čiže tam to bez toho nejde, lebo pokiaľ tá organizácia niekoho združuje a má teda niečo pre tých ľudí robí, tak samozrejme, že musí rátať aj s podporou svojich členov a ten člen vyjadruje podporu aj takýmto spôsobom, to znamená, že platí členské. Ale nech sa spôsobí, aby ten neplatí. Tak je pochopiteľné, že zabudne sa na to, dobre,
som taká ľudkejšia, ale dohodnúť sa, že nech je to január, daný rok a nech nie je to november, alebo krížom, krážom, alebo vôbec. Dá sa na to zabudnúť, ale nejak to... Každý rok. Tak teda dajme hlasovať, že kto je za to, aby sa tí platiči, či ten zoznam všetkých členov, ktorí či platia alebo neplatia, uverejnil na tej stránke. Kto je za? Kto je proti? A tam vy vzadu, čo ste nezdvihli ruky? Vy ste nečlenovia, hej? Pardon. Dobre. To zverejniť. Tak, bude to tam. Každý sa tam pozrite, kto zabudol 7 rokov, tak má šancu si to doplatiť. Keď to nechce doplatiť, napíšte tam, uverejníme tam nejaký muster odhlásenia zo spoločnosti a vytlačíte si to, napíšete si to a pošlete to. Tak vás môžeme poprosiť teda. Bol tam návrh, ten komentár tam tiež môže ísť, že kto niektoré roky nemá zaplatené do 2010, tam ide 8,50 a tí, ktorí nemajú zaplatené 2010, 11, 12, tak to ostalo tých 15. To sme urobili, nech není rovnako tých 15 na chýbajúce roky. Dokladovali sme vzdelanie, teraz po niektorí, a dobre viete, že takisto boli niektorí rozhorčení, že prečo poslal tam listy, že sa zúčastňoval konferencie, zrazu mu došlo, proste, že nevyhovel. Aj mne došlo, nevyhovel. Ale to len preto, lebo som neplatil tie poplatky na tú obnovu. Je tam šanca to doplatiť, myslím si, že to je férová ponuka, lebo mohla sa kľudne k tomu tá sekčná komora postaviť aj tak, že proste nemôže sa to doplatiť. Ale toto je takisto, si myslím, fér ponuka a teda ešte raz a naposledy, kto nechce, nech napíše, že nechce a kto chce, tak platíte. Každý rok máte šancu sa odhlásiť. Každý rok. Není problém. Keď nás bude 10, tak to rozpustíme, prenesieme kompetencie na... Alebo 10 budeme každý mesiac konferenciu. Áno. Stretneme sa niekde v podniku a urobíme si konferenciu. S jedným sponzorom. Nie, skutočne my žijeme z tých členských príspevkov, my nie sme platcami daní, pretože keby sme platili dane, tak vlastne tento hotel. Takže to, čo aj sponzori dajú, my nemáme obrovské sumy na to, aby sme sa nejakým spôsobom udržali, veď trička alebo tašky, pera, tieto, to všetko je z tohoto balíka. Takže niektorí dotujú niektorých. A možno aj tí, ktorí sem ani nechodia, platia to síce, ale nemá šancu sa sem dostať, tak dotuje tých druhých. Takže môžete kľudne... Ja by som okrem toho, že ohovárame tých našich neplatičov... To není ohováranie, to je fakt. Ale my by sme mali vyzvať ešte, aby sa ďalší prihlásili do... No, tak... To si myslím, že to je dôležitejšie, ak tí neplatiči. No. Keď nás je toľko, tak vyzvať kolegov, kolegyne na pracoviskách vôbec, aby sa nám pridali. Sa prihláste. Tí, čo neplatíte, sa prihláste znova. Kortešku s gulášom a s pivom, alebo... Nie, je to úplne vážne. Samozrejme, že budeme rádi za každého nového člena, ale naozaj člena. Ale propagované to myslím už bolo a keď sa tu budeme stretávať stále tí istí, tak môžu propagovať tí, čo sem chodia predsa. Nemôžeme za každým chodiť a čo máme vydať plagáty alebo letáky alebo čo už ako reklamu do Markízy. No. My sa snažíme propagovať to povolanie, myslím, týmito akciami. A kto chce príde a kto nechce, nikto ho sem ťahať nebude. Škôlka nefunguje. Už to je teda plus pre náš odbor, že vôbec sme nastali samostatným povolaním. Takže... Môžeme ešte a tie trička, to je... I keď sú to neviditeľné, nejaké pozitívne, lebo áno, môže každý si myslieť, ja Facebook neuznávam, ani tam nechodím, to je jedna vec.
To len, čo počujem, že práve, že tam kritizujú, ohovárajú či už komoru alebo našu spoločnosť takí ľudia, ktorí nie sú členmi nikde. Takže to je dosť také nechutné. Alebo ktorí odišli z tejto republiky inám robiť a tiež neplatia členské. Takže to je ďalšia vec. Platenie alebo nútiť niekoho platiť členské je trestné a nie je to povolené. Žiadna spoločnosť alebo strana, hnutia, organizácia, pokiaľ zrejme to nie je politická, neviem. Ale to je dobrovoľná záležitosť. V prvom rade na udržovanie odboru alebo ešte by som chcela dať návrh, teda keď je väčšina, že pre študentov, to sú tí, čo chodia na vysokú školu, chceli byť členmi, že návrh členskej 3,50 je registračný a navrhujem 5 eur členské ročný členský poplatok. Takže čo vy na to? Počas štúdia, áno? Prosím? Počas štúdia. Áno. Počas denného Denného, lebo externista je asi viac nie z iných dôvodov. Prosím? Tak čo vy na to? Môže byť, to stačí, veď myslím, keď pôjde do roboty, tak zaplatí viac. Môže byť? Tak hlasujme. Nech je to už regulárne. Koľko? 10? A. Proti. Dobre. Tak čo s tým radiologickým technikom roka? Tí, ktorí ste nevideli, je to na stránke, to je taký malý dotazník, čo môže napísať vedúci, môže napísať kolega na kolegu, môže napísať podriadený na nadriadeného. Dajme tomu také niečo, že do najbližšej konferencie, aby sme tam mohli nejakého výnimočného človeka. Samozrejme, tam je, že vzdelávacia nejaká činnosť. A tá činnosť, hlavne prednášková činnosť na našich konferenciách. A došli sme k ďalšiemu bolavému bodu. Ročne v Bratislave externe skončí 30 až 35 priemerne kolegyň a kolegov, ktorí obhajujú svoju bakalárskú prácu. To znamená, že má hotovú prednášku. Mám to komentovať, že keď máte hotovú prednášku, nemôžete si to odprezentovať aj pred ostatnými? A potom nemusíme mať problém s hľadaním tém a vôbec prednášok. I keď pán profesor Rudinský tu bol, to je dobre, ale sme donútení volať cudzích na naše konferencie. Môžeme zavolať aj traumatologa, aj chirurga, je mi to jedno, ale nie je to nutné. Takže aj tento rok, teda budúci rok, končí 35 ľudí, niektorí sú tu, asi, nie? Tak. A to sú originálne práce, originál, tí, ktorí to robili, to ani nemusel sa namáhať, lebo musí to urobiť. Takže je dosť tém na prednášky. Ešte čo?
10. novembra Bratislavský deň Medzinárodného dňu radiologických asistentov. Je to sobota v Bratislave. Väčšina, čo pozná, tí istí, ktorí chodia. Je to tiež na kredity. Vy potrebujete kredity. Takže to sú, my sa snažíme rôzne takéto vymyslieť, len 2 konferencie a jeden takýto seminár si myslím akurát vystačujúci, aby republika, teda všetci, polovička tu sa vymenila, polovička tam, ale aktívne. Za aktívnu, ešte nemáte potvrdenia, za aktívnu účasť tam je dosť kreditov, takže tí, ktorí nemajú, mali by sa snažiť, aby získali tie kredity. A je to len 10 minút pobaviť kolegyňu, kolegu. Ďakujem vám. No, tak návrhy vaše. Že možno, že na tú stránku by bolo rozumné, keby sa zavesilo na tú našu, že aké má výhody člen a nečlen. Čo to je výhoda a nevýhoda? Tak, lebo oni hovoria, že čo pre nich robí niektoré kolegyne, čo pre nich robí komora. Organizuje to. A teraz sa rozprávame o spoločnosti, nie o komore, dobre? No však jasné, ale akože bolo dobre, kto tým neplatí, čo napísať, aké oni majú... Za 15 eur niekto chce niečo odo mňa? Alebo od výboru? Nechápem. Pardon. Niečo za niečo? Tak ja si myslím, že môžete si to každý z vás vyskúšať zorganizovať takúto konferenciu a potom možno každý uvidí, že čo to je vlastne, že čo je výhoda členstva. Treba. Rozumiem vám, môžeme tie výhody tam dať kľudne, výhoda je nižšie treba z konferenčné poplatky a tak ďalej a tak ďalej. Nie, ono to nebolo myslené v tomto kontexte, ide o to, že v Poľskej Bystrici na Regene, kde som pracoval polovica ľudí, ktorí, keď som sa ja prihlásil, tak som to navrhol všetkým, potom som síce odišiel, ale tam sa niektorá tam stále pracujem. Kolegyne sú členkami, takže... Áno, a oni práve, keď im človek stretne a sa ich pýta, prečo? No, tak si pozri stránku, si tam poklikaj, nájde si, ale čo ja z toho mám? Niektorí ľudia si potrebujú trocha inak vysvetliť. Nechcem povedať, že jednoduchšie, nechcem nikoho uraziť, no vnímam trocha inak. Mňa sa nedá uraziť. Z toho vychádza, že členstvo je pre tých, ktorí chodia na konferencie. No niektorí to takto vyslovene chápu. Dobre, ale každý chodíte na konferencii, ste členi, vám sa to, áno, ale nikto to má problém pochopiť. O toto ide, že nejaký to... Treba si zmeniť filozofiu zmýšľania, nie? A už by bolo na čase, ste mladší asi odo mňa, že? Pravda, no, je to ťažko o tom, každý je nejaká individualita. Ja neviem, totiž to, čo si niekto predstavuje pod tým pojmom, že čo za to nemať, ja neviem. Ani ja naozaj byť členom je dobrovoľná organizácia. Ja si myslím, že teraz po tom, čo sa podarilo sestrám, už každý, kto tu je... Aj... Nič sa im nepodarilo. Čo sa im podarilo? Aspoň niečo sa o tom hovorí, alebo niečo sa deje, ale u nás kolegyni všetci hovoria sestričkám, nehovoria doktora, keď im poviem, že som radiologický technik, všetci takto, že čo to je. A vrchol je, keď mi to povie lekár, ktorý tam robí 10 rokov. No vidíte, a to je možno práve výhoda toho členstva. Možno by to ozaj chcelo, či nás bude viac väčšiu propagáciu, a keď sa niečo deje, aj či sú to médiá alebo niečo dozatý, že my sme radiologickí technici, samostatná profesia a jak sa to dostalo, lebo nevedia to ľudia, dneska tu bolo indikujúce lekári. Oni nevedia, prečo indikujú vyšetrenia, už vôbec nevedia, kto tie vyšetrenia robí, takže o tom toto je. Tak bohužiaľ vyšetrenie indikuje lekár, to je zatiaľ dané. Ja som tu ráno niečo povedala, že nehľadajme chybu u indikujúcich ambulantných lekároch, ale v tých, ktorí sedia na popisovni. To je ďalšia kapitola. Tak doma treba urobiť poriadok a tí ma nezajú, lebo oni ma dotujú s prácou. Ten, čo sedí na popisovni, ťažko. Je to opačne. A keď necháte sa so sebou... Pardon. Ale že na súkromných pracoviskách, my sme dvaja napríklad. A je to veľmi jednoduché, vedúci lekár nemá problém povedať, môžeš ísť.
A? On s tým nemá problém. Čo urobí? By ma zaujímalo, čo urobí? Mňa by to zaujímalo, ale všetci vieme, ako fungujú súkromné firmy. Ono to asi nebude dlho trvať, oni schopní na flašku niekto robí sestrička, alebo ja neviem. To nemôže. Ale kto ich postihne? Kto príde a povie, zoberiem vám licenciu, zavriem, odpojím vám elektriku. Nikto to neurobí. Je nejaký vakant, ktorý... A oni s týmto stále kalkulujú, že... Ale to si nás pekne. No nie, tak toto funguje, naozaj. Toto je... Vy ste takí samodeprimujúci. Samodeprimujúci, ako tiež mám... To je slovenské realita. Tak toto Ale funguje na tých malých pekne, aby je som to ešte taká niekto mladá. z takého malého pracoviska, že sa ozviete, ako pracujete. Mudrejte všetci, to nepovedíš náhlas. Je to tak. Možno pracovisko, kde je 10 ľudí, si viac dovolia, ale u nás je to také, skončí to hádkou, týždeň sa so mnou nebaví a robí všetko možné preto, aby mi znepríjemnil deň už ráno o 7. Možno jednu jedinú poznámku. Viete, asi v jakom sme stále. Ja som tu s niekým som sa bavil na túto tému, že keď som nastupoval, tak tie moje kolegyne neskutočne strážili tú svoju povolenie. Tam sestričky proste neboli nikde. Za tých 30 rokov sme sa dostali úplne pod sestry. Hľadám dôvody, neviem, ale jeden z dôvodov je aj legislatíva. 340, čo tu bolo spomené ráno, vôbec nespomína radiologickú techniku. Za vyšetrenie zodpovedá lekár, je to tam vyslovene napísané, a za praktické prevedenie môže poveriť iného zdravotníckeho pracovníka, to sme my. Takže aj toto nám Bolo 2006, pardon. Bolo 2006. No ale odkedy je to nariadenie? 2010. Dobre. 296. Nie. 340 hovorí presne to, že za vyšetrenie zodpovedá lekár. No. A nič iné. My keď dokonca, keď dojde k niečomu, úrad môže skúmať aj to, či sme mali poverenie od lekára, že môžeme urobiť s ním. My sme samostatné pracujúce povolanie, nemusíme mať poverenie od lekára. Je to napísané v kompetenciách. Dobre, tak potom ono. Zober si ten zákon. Jeden zákon hovorí to, druhý hovorí to. Tak si treba nájsť nejakú strednú cestu. Všetci ste podpísali a máte náplne práce? A čo, prečítali ste si, čo tam máte napísané, čo je vašou povinnosťou? Kto mi to odrecituje? To tam není, ale tak. Je tam vykonáva základné skiagrofické a skiaskopické vyšetrenia a tak ďalej podľa toho, čo máte, hej. Takže je to tam dané, áno, je, ale je pravda aj... Odvyknite si od toho, aby ste všetko podpisovali, lebo už sme 22 rokov či koľko za vodou. Ak sa môžem k tomu vyjadriť, existuje zákon na ochranu radiologického technika, kde je presne dané, čo robíte. Niekto tu spomínal, asistujete. Až v 3. bode asistujete lekárovi len pri intervenčných výkonoch. Všetko vykonávate samostatne. Áno. Máte tam bod A, bod B a bod C, kde všetko je písané o tom, že robíte základné vyšetrenie, skiagrafické, skiaskopické a neviem čo, všetko je tam samostatne, dokonca je tam písané aj s tou kontrastnou látkou, kde by som povedal, že keby sa zákon zmenil a vyhodili posledné 4 slova toho zákona, tak ho môžeme aj vypodávať. Žiaľ, ešte to nie je zmenené a neviem, či niekedy bude. Ale až po posledný odstavček je napísané, že asistujete lekárovi len pri intervenčných výkonoch. Treba si ho prečítať. 296 z roku 2010. Áno. Platí od 1. júna. A tam Presne máte je tam napísané rozpísané. hneď vetu, ste samostatne pracujúci. A tí, ktorí nemáte náplň práce, vám nedali podpísať, alebo nemáte zmluvu, to sú tie, akože ste dvaja, alebo neviem čo, tak to ako nemáte čo tam hľadať, lebo určite sú aj také pracoviska, že? Máte zmluvu a náplň práce? No a ešte mi na čo povedzte.
No dobre, ešte jeden taký bombónik, nebojte sa, dobrý bombónik. Budúci rok konferencia, to bol návrh, že dáme to na koniec apríla. Z finančných dôvodov, a je to jedno, či je to začiatok maja alebo koniec apríla, si myslím 2 týždne tam nejaké počasie nikoho nerozhodí. Ani teraz ste neboli na túrach a kde. A je to mimo sezónu, takže ešte lacnejšie je to. Turčianske Teplice. To je jesenný. A nemohol by byť aj ten jarný, lebo fakt je problém z niektorých pracovisk, aby sme išli radšej. Odhlasujte. Nám je to jedno, či tam pôjdem piatok, sobotu, nedeľu alebo štvrtok. Kto to chce mať víkendové wellness? Tak ako nápad to není zlý, si myslím. Lebo napríklad my máme problém s našou pracoviskami, sme tam len traja, máme dostane sa vždy len kvôli. Preto sa robia vlastne 2-krát do roka, že aby mali šancu teda sa všetci kolegovia vystriedať. Lenže napríklad my by sme sa chceli zúčastniť na odboru. No to je od vás veľmi pekné. Tak ako kto chce v piatok, sobotu, nedeľu? Ste za teda? No povedzte. Tak poprosím ešte raz ruky hore, kto je teda za. Dobre. A teraz proti? No. Myslím, že to zatiaľ necháme tak. No, lebo myslím, že skôr by sme to mali potom na tej jarnej konferencii už ako na ďalší krát odhlasovať, lebo toto není úplne reprezentatívna vzorka. Prečo? Tak dobre, mne je jedno. No. Akože predpokladám, že na jarnej nám bude viac a bude lepšie, keď sa to odhlasuje tam, kde bude viac ľudí, hej. Na tej jarnej konferencie chodí viac ľudí, takže ja tiež navrhujem, aby sme to odhlasovali tam. Možno tam zrovna nebudú títo kolegovia, ktorí nebudú môcť prísť, pretože chodia len cez víkendy, ale bohužiaľ práve preto sme to takto spravili, že sú zase ľudia, ktorým to lepšie vyhovuje cez týždeň. A ja vám hneď poviem prečo napríklad. Pretože napríklad môj zamestnávateľ je ochotný mi preplatiť nejakú čiastku, samozrejme, že nie všetko z tej konferencie, ale nejakú čiastku, keď mám aktívnu účasť, ale musí to byť cez týždeň, nemôže to byť cez víkend. Hej, napríklad. V čase práce. Musí to byť v čase práce. To je môj zamestnávateľ, takže možno aj druhý to tak máte. A preto sme urobili, že tá jarná bude cez ten týždeň a tá jesenná bude cez ten víkend, aby proste sa mohli vystriedať aj samozrejme tí, ktorých je na pracovisku málo. Keď robia dvaja, tak samozrejme, že je ťažko sa vystriedať, hej. Ale myslím si, že takto to bolo rozdelené dobre, ale pokiaľ si odhlasujeme, ale hovorím, aby nás bolo viac. Ja si myslím, že by to bolo spravodlivejšie, keď nás bude viac odhlasovať, že či teda chcete len cez víkendy, alebo takto to striedať. Tak čo? Ako nie je problém, takisto sa môžete na tú našu webovú stránku ozvať a vyjadriť sa k tomu. Hej. Pošlite mail na stránku, teda na ten stránkový mail, hej, proste, že máme takýto a takýto návrh, alebo ja mám takýto návrh. Všetky tie návrhy, ktoré tam pošlete, si prečítame a môžeme ich potom vyriešiť na tých konferenciách, keď sa stretneme viacerí. Len keď na tú stránku nám neprídu žiadne návrhy, alebo žiadne podnety, alebo proste nejaké rady, alebo už jedno čo, hocičo, otázky, aby sme to mohli riešiť, keď budeme všetci spolu, tak potom môžeme tieto veci riešiť, ale my tam nemáme nič. Nič. Žiadna otázka, žiadna rada, žiadny podnet, nič. Dá sa budúť to si nejako zaradiť, keď už budete mať peniaze, samozrejme, že sa všetci prihlásia. Nejaká právna ochrana, keď niekto sa dostane do Bruselu, aby mohol zavolať, čo mám robiť. Dá sa urobiť právna ochrana, ale na to treba peniaze. No, ja viem, ale aspoň... To sa dá vybaviť, to nie je problém. Radami treba, že... Áno, na to musí byť právnik platený, ktorý je ochotný vám proste tú radu dať, ale určite nie zadarmo, čiže tam... Právnici a zubári zadarmo nerobia.
Za to my máme v stanovách striktne vzdelávaciu aktivitu. Takže organizovanie takýchto podujatí. Nič iné nemôžeme riešiť. Nemáme na to ani majetky, ani nejaké mimoriadne možnosti. Môžeme nad tým uvažovať. Pokiaľ to bude požiadavka členov, tak to budeme musieť riešiť, ale na to musíme mať, jak sa hovorí, aj karty. A keď máme karty o 30 členov, to sa ako nedá, ne, že by sme nechceli. Myslím, lebo není problém zohnať právnika, ktorý to bude riešiť, áno, ale je problém to, čo sa tady hovorilo. Ale musí byť podnetý od členov, tak jak vždycky je tlak z dola. Lebo potom začína tlak z hora. Inak to nejde. Už sme sa o tom bavili a myslím s tebou niekoľkokrát. Ide o to, že aj ľudia, ktorí sú vo výbore, môžu mať iný názor na niektoré veci, ako máte treba zvy, každý jeden má... Ja mám bratranca právnika, on to veľmi rád hovorí. Keď už by ho to išlo, ale ja to nechcem zaťahovať do toho rodinu, aby zase ma niekto neobvinil z nejakého prospechárstva alebo niečo. Ne? Ale není problém sa obrátiť na nejakého právnika. Chcel by som prosiť výbor, aby dôležité veci, ktoré sa týkajú členov SRASE, sa vykonávali buď dotazníkovou formou, alebo obežníkovou formou. Treba aj tieto veci, ktoré tu riešime, ale aj treba zvyšovanie členského. Ľudia vstupovali do SRASE za určitých podmienok, aj pri členskom. Aká je reprezentatívna vzorka, ktorá je na nejakom seminári? Nie je ani 50%. Pri dotazníkovej forme máte zaručenú istotu, že súhlasil s tým, treba sa na 50% väčšina. Ďalej ešte kolega tu, ktorý spomína, ak je v súkromnej firme, môže sa kľudne prihlásiť do odborovej organizácie pri väčšej nemocnici, ktorá mu poskytne cez svoju centrálu v Bratislave právnu pomoc, teda aj samotného právnika. Treba aj takto uvažovať. Možno sa vám tiež niekto povie, ale odbory tiež nič nerobia. Robia, len vy o tom neviete. A to by som fakt žiadal, aby sa dôležité veci vyriešili obežníkom. Ako si to predstavujú? Predstavím si tak, že formou internetu sa rozpošle na všetky oddelenia. A aké oddelenia? Vedia, nemám kontakt. Tak ako teraz si tu pozvánky posielala na konferenciu. Ja som neposielala. Neposielali no, na internete, mali sme to na... Bolo to na internete a každý sa... Dobre, dá sa tam nejaký dotazník a si ho stiahnete a vyplníte, tak ste to mysleli? Tak sa to dá. Tak som myslel. Čiže dá sa tam nejaký dotazník. Je to podpis, je to ten dopodpis. Meno člena je zaručená ako identita toho člena. Ale nie je to vždy, že rozhodla väčšina a nie je nejaká 30 ľudí rozhodne. To je vo výbore, 30 ľudí rozhodne o tom, aké sa príjmu na budúce. Dobre, tak na margo tohto navrhujem prvý dotazník, že ako budeme robiť tie konferencie, hej? Či cez víkendy alebo cez týždeň, bude to zavesené na stránke, vyplníte, odošlete a v podstate na budúci rok, keď sa stretneme v Turčianskych, to môžeme vyhodnotiť a dohodnúť sa, hej? To, že je tu tak menší počet alebo 1:1 členov a nečlenov spoločnosti, my nemôžeme zakazovať, aby nečleni chodili na tie konferencie. Sme radiologickí technici všetci. Takže keď prídu 2 členovia a 200 bude nečlenov, aj to bude dobré. Takže obmedziť takéto veci určite nie. To je diskriminácia. Vidíte, diskutujeme a už sa veci riešia, ale keď ako 100 ľudí mlčí a 4 stále rozprávajú, tak potom nemôžeme všetko zároveň riešiť. Už to nechodí tak, že ústredný výbor za noc riešil všetko. Bo teraz vidíte... Bohužiaľ, no, alebo bohužiaľ máme demokracia, tak vidíte, ako dopadá na jednej strane. Všetko? Takže ďakujeme vám za účasť. Nikto? Už nič?
Je zase nejaké kuloárne, pouličné rečičky, jak je to na rengeni, obyčajne. Sme dospelí ľudia, myslím, na určitej úrovni, tak trošku tak vážnejšie k tomu, áno, Vierka. Ja sa chcem ešte spýtať, či bola nejaká od tej ministerky zdravotníctva nejaké pokračovanie? Posledné, respektíve prvé sedenie, teraz na jeseň, bolo vo štvrtok. Bola som tu, takže som nebola na ministerstve. Bolo prvé sedenie, to, čo avizovala ministerka, že sa stretnú vlastne všetky organizácie zdravotnícke, to znamená komory, odbory, asociácie a tak ďalej. Kvôli tej platovke, teda kvôli tým nezrovnalostiam v rámci jednak zákona o mzdových požiadavkách sestier a tiež o zákone, ktorý rieši mzdové požiadavky lekárov. To prvé stretnutie bolo teda teraz vo štvrtok, konečne sa uskutočnilo. Samozrejme, možno ste to aj videli, lebo už boli výstupy z toho, že lekári a sestry sú samozrejme proti tomu, aby bol vytvorený jeden zákon. Naproti tomu má ministerka názor ten, že ona bude presadzovať iba jeden zákon pre všetky zdravotnícke povolania, či je to lekár, alebo sestra, alebo sme to my, alebo sanitár, hocikto. Čiže ona jednoznačne chce ísť týmto smerom. A teda požiadala nás, alebo teda všetkých tých zúčastnených požiadala, aby sme v podstate predložili jednak kompetencie a jednak zaraďovanie ľudí, niečo také ako analytické listy, hej, keď boli, čiže podľa nich sa potom človek zaradil do nejakej kategórie toho mzdového ohodnotenia. Čiže takýmto nejakým spôsobom, myslím si, že to je to isté, že sa vraciame dozadu a že zase bude to isté, čo bolo pred rokom 2005, než minister Zajac zrušil kategorizáciu a tieto platové, teda tie tabulky pôvodné, ktoré boli v zákone. Takže ona chce ísť takýmto spôsobom a máme vlastne dodať na to všetky podklady. Čiže teraz to ešte len začína. Niekedy na začiatku októbra sa máme stretnúť s tým, že už budú mať všetky podklady, že začnú ich spracovávať. Určite to nebude skôr ako za rok, pretože to nespracujú za tú dobu. Nie je možné, aby legislatíva, celý ten kolobeh spracovania a vytvorenia legislatívy a nového zákona išiel rýchlejšie ako rok. Určite to nepôjde a to je jedna vec. A druhá vec je, že všetci s tým nesúhlasia. Tak ako som povedala, niektoré kategórie zdravotníckych povolaní s tým nesúhlasia. To znamená, že ešte stále tam bude boj a určite sa budeme medzi sebou ešte dosť dlho hádať. Jediné, čo teda je, myslím si, pozitívne, je to, že ministerka stále trvá na tom, aby bol jeden zákon. Čiže to pre nás dáva určitú šancu na to, aby tie zákony, ktoré začali platiť jednak koncom minulého roka a jednak tento rok v apríli, boli pozastavené a boli vlastne nahradené inými zákonmi. Hej. Zákon o sestrách bol pozastavený v júli, o čom rozhodol súd ústavný. V niektorých zariadeniach pozastavili tie platy, v niektorých ich ponechali. Keď na to má zamestnávateľ peniaze, tak ich proste nechal. Ten zamestnávateľ, ktorý na to nemá tie peniaze, tak sa vrátil vlastne naspäť k tým starým. Ono je to zariadenie od zariadenia iné, takže ťažko povedať, že kde to ako funguje. Viete aj vy, že takisto sme odmeňovaní v každom zariadení inak. Hej. Neexistuje ten spoločný nejaký východiskový bod, jediný je teda zákonník práce, keď to tak môžem povedať, pretože od toho sa môže odraziť súkromníka, alebo teda súkromné zdravotnícke zariadenie, keď chce zaradiť toho človeka. Či už si vytvorí svoje zdravotnícke, teda tie mzdové tabulky, alebo nie, to už je na ňom. Takže myslím si, že je dobré, že aspoň máme takýto prvý krok a dúfam, že teda to nezostane len niekde odložené a že sa bude stále o tom rozprávať a budeme to riešiť. Takže kľudne, ak máte vy konkrétne nejaké návrhy zaraďovania ľudí, myslím, čo sa týka tých kompetencií, náplní práce a tak ďalej, treba ich rozdeliť, hej, že teda čo má robiť taký radiologický technik, ktorý má teda dvojročnú školu, je v praxi, má špecializáciu a tak ďalej, čo má robiť ten, ktorý má VOV, alebo ten, ktorý má bakalára, proste to treba rozdeliť, to treba rozkategorizovať a podľa toho môžeme potom vydať návrh aj na ministerstvo. Takže keď máte niekto takéto návrhy alebo niečo k tomu, kľudne to pošlite buď na môj mail, alebo aj na spoločnosť, alebo na komoru, to je jedno, hoci kde. Čím viac budeme mať takýchto návrhov a podnetov, tak tým lepšie sa nám to bude potom dávať dokopy. No hovorím, je to strašné, pretože
My sme len jedno povolanie, ale rozdeľujeme sa v podstate na 3 podkategórie, keď to beriem, hej, že diagnostika, terapia, nukleárka. A každý zase máme vzdelanie rozdelené takisto podľa rôznych stupňov. Hovorím, urobiť to bude fakt problém, ale myslím si, že pokiaľ budú podnety od vás, tak sa to dá spraviť. Takže ja vás poprosím, ak niekto má k tomu niečo, určite mi to pošlite. Hoci čo, to je jedno, hoci aký podnet, hoci aký návrh, že ako si predstaviť, že by to mohlo byť, alebo čo, kde treba zahrnúť, alebo tak ako hovorila Klára, že tie kompetencie, ktoré máme, sú v podstate zastaralé, hej, pretože sú tam uvedené veci, ktoré sa už nevykonávajú. Čiže to treba poškrtať a nahradiť ich novými, lebo už sme začali robiť nové činnosti, ktoré treba zahrnúť do tých zákonov, pretože zákony sú už staré a už neplatia. Takže to isté, hej, že ktoré treba vyhodiť, ktoré treba nahradiť niečím iným. Takže zo stretnutia z ministerstva viem len toľko to, čo mi povedali kolegyne, ktoré tam teda boli. No a ak bude, určite to bude zavesené na stránke Komorovej, ten výstup z toho, a ak bude niečo ďalšie, tak samozrejme, že to tam zase dáme. Takže toľko. Všetko? Ešte zajtra do 10. môžete všeličo vymyslieť. Dobre, máme 3/4 na 6. 20:00 spoločenský večierok a bude to na prvom poschodí. Dobre? Takže dojdite tak aspoň o 10:08, prosím. Prosím? Skôr to nestihneme, čo voláme. Ešte sa spýtam tých turčianske teplice, a budeme si musieť za ňou ubytovanie ako minulého roku, či nie? No, takto, práve preto sme to rozmysleli takto, že to dáme mimo sezóny, lebo aj oni budú mať menej ľudí. Ešte sa musíme spojiť samozrejme s riaditeľom, aby nám to potvrdil, ale on sám nám už vtedy navrhoval, keď sme to tam mali naposledy, že aby sme to urobili mimo sezóny a tým pádom on nebude mať ešte kapacity plné, čiže by sme sa všetci vlastne zmestili do toho jedného komplexu. Preto sme to takto vymysleli. Za to je to radšej o 2 týždne skôr, na tom nezáleží na počasí zase. Si myslím, že máj je hektickejší ako apríl, keď už. Takže o 10:08 gala. Gala večer. Vidíte, čo? Na zajtra nám ostali 2 prednášky, takže musíme dorobiť aj zajtrašok, takže už máme čas aj diskutovať, ale už teraz poviem, lebo asi nebude čas a možnosť, že zajtra 9:00. Čo? A všetci, lebo nedostanete kredity. Dobre? Takže, babi, dlhé šaty, páni frak, bez trička a rifle. Prosím? Ako? To bolo asi najrozumnejšie. Že o 5, keby sme sa tu ráno stretli, tak budeme všetci. Áno? Že by sme sa len presúdili. O jednej.